vám nechodili myš na priatky a potkani napradená, aby ste nemali tohto roku s nimi trápenia. Vinšujem vám šťastlivý nový rok. Šťastlivé sviatky vám vinšujeme. Vinšujem vám koľko toľko, ty za nami ani toľko. Vinšujem vám šťastlivý nový rok. Vinšujem vám na tento nový rok, že by ste mali šťastný krok. V dome lásku, svornosť a všetkého hojnosť. Šťastlivý nový rok. Vinšujeme. Vinšujeme šťastlivý nový rok. Vinšujeme vám tieto vinče, bo nevieme veru inšie. Ja som malý vinšovník, zavinšujem ako nik. Zdravia šťastia v rodine, nech všetko zlé pominie. Šťastlivý nový rok Vám vinšujeme. My sme mali odpovali, pili by sme keby dali. Pálenčičku do skleničky a koláčik do kapsičky. Ja som malý, prespevujem, každú noc sa pocikujem. Poď ma mamko kúši, všetko sa usuší. Šťastlivý nový rok Vinšujeme. Koľko sa pod vašu strechu pomestí. Šťastlivý nový rok vinšujeme. Vinšujem vám na tento nový rok, že by vám odpadol z pecebok. a z kožuba rúra, že by vám zostala Hana húba. Vinšujeme vám šťastlivý nový rok. Vinšujem, keď na stole koláče čujem. Na stole pálenka a v rúre pečienka. Dajte mi z nej. Šťastlivý nový rok vinšujeme. Šťastlivý nový rok vinšujeme. Čo ste taký smutný? Poďte si zatancovať. Pekné hlasy ku nám voláme. Šťastlivý nový rok vinšujeme. See
počas večera. Verím, že sme si aspoň takto trošku navodili vianočnú atmosféru. Ešte raz ďakujem Devínu. Ďakujem, že sme si mohli spolu s pánom Kubánkom zasnívať. Ako sa v zákulisí hovorilo, to bol Kubánkov sen a my sme Vargova realita. Takže ďakujeme aj Ervinovi Vargovi, ktorý si na nás dnes doslova do písmena posvietil. Takže aj jemu srdečná vďaka a my sa na vás všetkých tešíme teraz. Do skorého videnia.